Všetci hovoria, že na úspech potrebuješ viac pracovať. Táto mentalita ma takmer zničila. Pred 10 rokmi som založil firmu. Rástli sme, no potom sme narazili na strop. Prišla stagnácia, boj pod povrchom, ktorý nikto nevidel. Očakávali, že budem operátorom vo vlastnej firme, ale moja sila je inde, vo vízii. A tak som odstrihol to, čo ma dusilo. Nebolo to o oprave firmy, bolo to o záchrane seba. Vtedy som to pochopil. 80% úspechu je psychológia. Keď som bol na dne, vyhorený, v skutočnosti som v tej tme kopal najhlbšie základy svojho života. A pochopil som ešte niečo. Inteligencia je dôležitá, ale o úspechu rozhoduje hlad. Hlad byť viac, robiť viac, tvoriť viac, slúžiť viac, rásť osobnostne a profesionálne. A ja som ten svoj hlad musel znova objaviť. Tento hlad dal vzniknúť novej misii. Budujem od nuly nový biznis a beriem ťa so sebou. Toto je vnútorná hra o všetko. Začni ma sledovať, výprava sa začína teraz.